Thank you.
Dávid, ty si bol druhý v triede po troch herzetách, začal skvelý výsledok. No tak celkom, aj tak nečakane trošku, ale vozíme sa, skúšame auto. Nejaké krehovky boli? No tak stále sa niečo nájde, ale v pohode úplne zvládnuté. A power stage pred tebou budeš tlačiť? Ešte neviem, ešte si to rozhodnem, rozmyslím teda.